Rok uplynul, opäť je tu advent, čas prípravy na Vianoce. Aj televízia Panoráma začína chystať do vysielania v relácii Vyblednuté časom záznamy z príležitostných sviatočných udalostí z minulosti. Padlo rozhodnutie inšpirovať sa scenárom spred roka. Na programe tak budú opäť dve stretnutia s Mikulášom. Jasličková slávnosť a dvojdielny záznam z vianočného benefičného koncertu základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Zo záznamov z mikulášskych návštev dáme prednosť príchodu Mikuláša do Ostrého Grúňa. Hlavne preto, že záznam je starší, je z roku 1994. Čo dúbe a stoná.
Len odozvedenie. A ja si myslím, že môže dostať aj balíček. Však môže dostať. Áno. Pane hlavné, druhého ročníka knižnou cenou odmeníme prednese poezie Janka Štefanču. Janko? Bola raz jedna trieda, v tej triede bola krieda. Tá krieda bola biela a bolo jej dosť veľa. Tretieho ročníka odmeníme Bežiačky, Aničku Vidovú. Chlapče vrana, na topolisko roď rána, žaluje sa vrane vrana. Na topolisko vka zlatom, plače želie za dieťačom. Mala hniezdo na topole, výchor jej ho zlúto dole. Mierka Rasická, Elena Čepčeková Karneva. Obloha sa zachmúrila, stiahla čierne rolety. Čo len na to povie, vietorček okolo poletí. Nevyčína, nehácu silné za rohom tiško. Hral v pote vločky, snežné vločky, istá veľký karneval. A do štvrtého ročníka knižnou cenu odmeníme Pavla Karasova. Miška. Vonovala sa malej miške, vierim život myšej síške. Skús ma mama voľna skúsiť, naučiť sa niečo musím. A že bola taká malá zvúsa, kam sa primiešala. Teraz si vyhodnotíme súťaž, spievame si pre poslušenie. Prvého ročníka odmeníme Rastu Maslenovú. Juliana, krásna pána, práva šaty u Jordána. Juliana, krásna pána, práva šaty u Jordána. Prišli ku mne štyria páni, Juliana, pojeď s nami. Prišli ku mne štyria páni, Juliana, pojeď s nami. Druhého ročníka odmeníme Simonku. Čierne oči chodne spať, čierne oči chodne spať, bo musíte ráno stať, bo musíte ráno stať. Tretieho ročníka odmeníme Silvinku Adamnú. Ej, zále biela, holubierka, sadni milému do okienka. Odkáž, nech javoru príde, nech sa so mnou večer zíde, nech sa so mnou dnes večer zíde. Do štvrtého ročníka odmeníme dvoch žiakov, Tomu a Michalu. Tam pod Tatrami, slovenskej zemi, strhol sa tam boj pre veľmi. Tam bojovali sami Slováci, mamky na nimi zaplákali. A Buzka Danielová. Keď tam bol chlapec ešte malý, Indiana chcel som byť. Indiánske piesne spieval som rada, pre lese chcel som žiť. Keď som mal už 20 rôčkov, dievčatá ma ľúbili. A vtedy som sa však zaľúbil do indiánky Mary Lee. Vy ste už ostatní určite veľmi zvedaví, čo máte v tých balíčkoch, takže mohli by sme už teraz rozdať balíčky aj ostatným deťom. Pre okno, za oknom stojí Mikuláš, povedz nám Mikuláš, čo v tom koši. Pre dobrú maničku, tú krovu
Ježišek. Ako poklad do stávkovi, vydávame tomto krány, ďakujeme Ježiškovi. Ďalší z filmových príspevkov z Ostrého Grúňa vám môžeme sprostredkovať vďaka vtedajšej, tamojšej obecnej televízii a jej zachovanému archívu z činnosti spred takmer 30 rokov. Záznam z príchodu Mikuláša z roku 1993, vysielaný pred rokom, dokumentoval udalosť usporiadanú obecným úradom v kultúrnom dome. Dnešné vysielanie je zo stretnutia s Mikulášom 6. decembra 1994 v komornejšom prostredí. V dvojtriednej základnej škole, kde na vzácného hostia čakalo okolo 40 detí z 1. až 4. ročníka. Svätý Mikuláš je obľúbený svetec, nielen u nás, ale aj inde vo svete. Tradujú sa mnohé legendy o jeho dobročinnosti, o súcite s biednými, prenasledovanými a s ľuďmi v nešťastí. Nielen o tom, ako vkladal trom céram po nociach do topánok peniaze na veno, aby sa mohli vydať. Je to napríklad aj príbeh o veľkom suchu, pri ktorom nastal v jeho meste Mire veľký hlad. V prístave síce zakotvila loď plná obilia, ale posádka ho nechcela predávať. Bála sa trestu, ak by do cieľa plavby nedoviezla celý náklad. Biskup Mikuláš kúpil obilie a spôsobil aj, že na lodi z neho neodbudlo. A takto by sme mohli spomínať legendy ďalšie, ale to hádam na budúce. Pre dobrú Aniku, cukrovú paličku a každého Janka, prosím za paličku. Malujem, malujem, ako vie, mamičke, tento kvet zanikne. Tak, ako tmavú noc, rozjasním jezdička, rozjasním u nás deň, úsmevo mamička. Ráno, ráno, ránečko, keď vychodí slunečko, keď vychodí slunečko, keď vychodí slunečko. Ja si radila sa spúčka, darov od Ježiška.